ocenenie zlatá lopta len fraška? V mnohých prípadoch to tak naozaj vyzerá. A ako príklad si môžeme pozrieť tohtoročné hlasovanie v roku 2023. Pre tých, ktorí nevedia, ako funguje hlasovanie o to, kto vyhrá zlatú loptu, tak hlasujú novinári naprieč celým svetom, konkrétne podľa repríčka FIFA, prvých 100 krajín. Takže z každej krajiny je vybratý novinár, zo športového prostredia samozrejme, ktorý si zvolí 5 hráčov za predchádzajúcu sezónu. A tu nastáva problém, pretože v niektorých krajinách tí novinári naozaj nehlasujú úplne objektívne a stávajú sa situácie tak ako tohto roku. Dáme si niekoľko príkladov, ktoré možno korešpondujú alebo vysvetľujú najlepšie, prečo to môžeme občas nazvať fraškou. To, že vyhral Messi, O tom sme sa už rozprávali v predchádzajúcom videu, ktoré nájdete na tomto kanáli tiež. A že či to bolo zaslúžené, sa práve tam môžete dozvedieť. Pozrieme sa teraz ale na tie priame voľby jednotlivých novinárov z jednotlivých krajín. Najviac kontroverzie by som povedal, že vyvolalo hlasovanie kamerúnskeho novinára, ktorý svoju peticu najlepších hráčov zostavil bez Lionela Messiho a Erlinga Haalanda. Práve títo dvaja sa vlastne stali nakoniec v hlasovaní prvými dvoma za tú minulú sezónu a Leo Messi vlastne vyhral aj tú zlatú loptu za rok 2023. Kamerun uh, tak mal teda v hlasovaní uh, na prvom mieste Mbapého, potom mal De Bruyneho, Rodriho, na piatom mieste mal Bernarda Silvu. To všetko sú mená, ktorými by sme si mohli povedať, že uh, môžeme byť OK, všetci mali úspešnú sezónu. A trošku tam je výkrik do tmy, štvrté miesto a obránka Onana. Pochopiteľne sa to dá vysvetliť tým, že Onana je kamerunčan a proste novinár nebol v tomto prípade dostatočne objektívny. Podobne by sme to mohli nazvať aj pre Argentínu, kde v hlasovaní sú z piatich hráčov a štyria z Argentíny. Samozrejme, Argentína vyhrala majstrovstvá sveta, o tom si nemusíme polemizovať, ale naozaj je trošku nelogické, aby tam boli až 4 hráči z Argentíny. Predsa len boli mnohí iní hráči, ktorí mali oveľa lepšie sezóny. Ďalším príkladom môže byť napríklad hlasovanie z Portugalska, kde na prvom mieste je umiestnený Bernardo Silva, ktorý je prekvapujúco Portugalčan. Podobne sa to objavilo aj v Egypte, kde na treťom mieste sa vyskytol Salah gruzínsky novinár na tretie miesto umiestil Kvaračeliu, ktorý je tiež z Gruzínska. Maročan má vo svojom hlasovaní na štvrtom mieste Brankara Bounua z Maroka a napríklad Nigeria na štvrtom mieste má Osimhena z Nigérie. Takže je tu naozaj patrné, že novinári sú častokrát neobjektívni, čo sa týka hráčov z tej danej krajiny. Prípadne, ako napríklad v prípade Salaha, sa viacero afrických prípadne uh, islamských krajín. Častokrát rozhodne zvoliť jeho do tejto 5. Aký by bol váš nápad? Ako, ako by sa to mohlo zmeniť, Aby to hlasovanie bolo transparentnejšie, aby bolo objektívnejšie a aby nedochádzalo následne k nejakým polemikám o tom, že či víťaz naozaj si zaslúžil túto trofej. Napíšte no mi to kľudne do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád aj za like, prípadne odber a vidíme sa pri ďalšom videu.